pondelok podvečer sa poslanci zišli na mimoriadnom zastupiteľstve. Niekoľko poslancov ho iniciovalo mimo klasických zasadnutí. Chceli riešiť zásadné otázky, ktoré ich trápili. Namiesto riešení sa ale po chvíli v pléne mimoriadne pohádali. Tak sa dohodnite. Tu nikto nikdy nepovedal, že to treba zbúrať. Ja neviem, o čom sa teraz bavíme. Ja som asi zaspal dobu naozaj, lebo vždy sme sa na tom bavili, že ak sa to vie, zlegalizovať. Ak nie, tak zbúrajme. Vy chcete zbúrať a potom povie, že nie, poďme sa dohadovať. Tak navrhni, čo sa chceš dohodnúť a budeme sa o tom baviť. Čítal si dôvodovú správu? O čom tu debatujeme? Vy sami neviete, čo chcete. Vy ste to sami navrhli, Piro. Či zbúrať alebo nezbúrať chatku na hrade, pritom riešia už mesiace. Včera mali hlasovať aj o znížení platu pre primátorku. Lenže to by najskôr museli pripraviť iniciátori všetky dokumenty. To sa im ale nepodarilo a tento bod ešte na začiatku stiahli z rokovania. Nie, nedá sa povedať, že bolo málo podkladov bolo dosť, len boli trošku neskôr dodané. Včera večer prišiel jeden dokument na tomu bodu 4, ktorý sa dnes prerokovával. K ostatným bodom neboli doručené žiadne dokumenty. Zdá sa ale, že to bude medzi politikmi vo zvolenie iskryť aj naďalej. Návrh na zníženie platu pre primátorku zrejme príde v krátkom čase. Nekoná v rámci vyjadrení, v rámci rozhodnutí, tak sa nám to zdá ako nerešpektovanie určitých zákonov. Osobne sa veľmi nestotožňujem so znižovaním platu. Keďže neboli dneska doložené tie relevantné dokumenty, ktoré by sme mohli v tej diskusii rozvinúť, tak si myslím, že by tento bod asi zostal otvorený. Výsledok pondelnejšieho mimoriadneho zastupiteľstva je jasný. Poslanci neprišli na nič nové. My budeme sledovať ich komunikáciu aj naďalej.